to nemusíš rozpletať košík, ktorý som práve dopletol. Ha? No, popletol. Tak už sa na ňom nehnevaj. Mamko? Tatka? A prečo sa ja volám Polepetko? Vravívali sme ti popletko, synče. Lebo vždy si všetko popletol. Lenže ty si aj to svoje meno popletol. A z popletka sa stal Polepetko. No tak, už nevzdychaj, Matej. Akože nemám vzdychať, keď máme na nič súceho syna. Nie je z neho žiaden úžitok. No, útižok. Úžitok, nie útižok. Úžitok. Matej, zbytočne sa rozčuluješ. Polepetko, sadni si k tatkovi. Polepetko, k tatkovi. A pozeraj, ako pekne pletie. Možno sa dačomu priučíš. Keď sa mi na ruky bude pozerať, ešte aj ten zvyšok rozumu sa mu popletie. Tatko, nie je to dobré. Ja sa tu budem na teba porezať. Nie, dosť bolo vysedávania. Choď k jazeru a prútia nasekaj. Takto. Ale, Matej, bojím sa, že to neukáže. Dobre, tatko. Idem k prúčiu nasekať to jazero. Chlapče nešťastný, kam to ideš? Veď to sú dvere do skrine. Kam? Neviem, Matej, ťažkú úlohu si mu dal. Nech sa učí, nech sa snaží. Musíme nášho Polepetka zapriahnuť do roboty. Možno, že pri nej aj zmúde. Počuješ? Už prúte seba. A nie je to trochu blízko? Veď od jazera by ho nebolo takto počuť. Čo je, Žovka? Stalo sa niečo? Stalo. Prosím ťa, nerozčuluj sa. Bodaj ťa pečená húskopla. Polepetko, neháš ten plot? Chlapec nešťastný. Veď ten miesto prútia všetky koly na plote vyrúbal. Vidíš, Matej, vidíš? Náš synček nie je na nič súci. To je to prúčie, čo som nám nabúral. No pozrite, najlepšie prúty napred domov rastú. Chlapec môj nešťastný. Veru, mamka, šťastný som šťastný. Dieťa moje maličké. Tak a dosť. Dosť. Polepetko vôbec nie je maličký a vôbec nie je dieťa. Pôjde do sveta. Nie. Žovka chleba koláče masla tak. A ty pôjdeš na skúsi a pánom sa staneš. Rozumel si? Pôjdem do pána a skúsom sa stane. Pôjdeš do sveta a staneš sa pánom. Možno aj pánom kráľom. Alebo sa v politike minieš. Aj keď sa popletia. Pôjdem do sveta a stanem sa pánom kráľom. Možno si aj ženu nájdeš. Oženíš sa s princeznou. Matej, to čo mu rozprávaš? Nie, Polepetko, nikam nepôjdeš. Pôjdem do sveta a čujem kráľom alebo princeznou. Vidíš, aké hlúposti si mu vklkol do hlavy? Choď, synak, choď. A staň sa, čím chceš. Treba aj ministrom. Tak sa tu mávajte. Idem do kráľa svetom sa stať. Chlapče nešťastný. Kam to ideš? Neviem, Matej, veď náš synček nedokáže sám ani z domu výjsť. Ale dokáže, čo by nedokázal. Poď. Tu máš mapu, aby si vedel, kde si. A nezabudni, čo som ti do tej kotorby navtlkal, kníh načítal. Dúfam, že sa ti to vo svete zíde a nepopletie. Pekne sa rozlúč. Dobre, tatko, budem si pamätať na moje dary, teda rady. Dovidenia. A nájdi si takú ženu, s ktorou si budete rozumieť. A princeznu, keď chceš byť kráľom. Matej, no tak.
Do divenia, mamko, do divenia, tatka, tak sa tu má